Čau Majku, teď jsem ti chtěl volat, ty vole. Jo, já už jsem přijel teď na Slovensko. Jo, já už jsem tady doma, já jenom jdu si odnít věci do baráku a přijdu k tobě nahoru. Jo, ale dobrý, no, čau. Dobrý, more. More, co ty mluvím, more? Co mluvím, Radek? Povedal, že už je tu na dvore, iba si vyloží věci domů a přijď ze hore. More, nakýr je, pane, vy se pobíváš, te pobíle do rána, ty tam, more, zase. Ale more, te mule, musíme more, strašit, more, kokota. More, ale musíme se pěkně oblézt, more. Však už nepůjdeme, more, co? Do tepláku, po ganži, more, ale. Monterky, more, čo si? Ty, more, drž hubu. No. Ja držme hubu a to mě za ní, more. Ne, on přijď ze hore, povedal. Kam? Nahoru už, ty vole. No, ahoj, Majku. Můžu nahoru, jo? Dobře. Mori, stěru, stěru, kálo, mori. Dobrý pan, dobrý. No ale co právě, že co, lebo aj mne mi piču, more, ja se zbojím, more, on ten, že mule tam, more. Však, more, ja si však... Však, more, pár rok, more, mule sme tam išli, more, kde vnikol dom, more, mule, taký strašný, more. A tebe sa čo stalo, more, ponúknu ty, more? Teď vám to řeknu. More, Ja som z húru. Dobre, no, more, ale čo ti je? Svetovaný degeš. Ja som videl... Ko, more? Nikolase! A more je 5 roky. Zemi more půl je tam, 5 roky je. Nemyslíš to, more? Ano, on je tam už 5 rokov a ty toto... More, taky pičo, 5 roky půl a ty si dal, more, 10 tam roky v Čechách a nevíš o tom, že už mluvil, more. Ja som ho videl s náma. Len ne pani zase, len ne pani zase, more. S náma byl. Ale more, len ne pani zase, ale cirk, more. Chábor už tam už zeru kirme. Hej, more. Na cintur už zeru kirme, more. Pavučiny, šičko, kirme. More, ta nerozumí pičo. More, pičovi. Hej, čo vám jebe? Včera som ťa hľadala, aby som sa nebála. Hľadela som do neba a myslela stále len na teba. Vianoce, more, bude Vianoce. Vyriešite Vianoce? Jo, more, co? Kurva, taký silný dohan, more. Ty furt zodol, no a čo, more, čo? Ale to je lepší, lebo je silnejší. Silnejší, more, stupce, more, dobo. Ale jo, no, nerež sme za ne pičovinu. Nežeš. Dneska to sa od takého zvíru. Nežeš. Ale vážne, kľúci. No? Kula v gačiach. A vy ste toho daže Mikula sa, more, tam. Jaký kula v gačiach? Čo, kula? To čo je pie? No. Pičo, chlapci, daj teraz na piču. Co je? Za ne mi je dáti týpek.